Dámy a páni, prichádza pani sudkyňa Janka Buršáková, pani kolísna opatrovníčka Milka Lerincová, advokátka Peťa Palevičová, sudca Jaroslav Benc a advokát Juraj Štubňák. Poďte sem bližšie k nám. Poďte sem bližšie, nech vás ľudia vidia. Takže, milí priatelia, toto sú moji dnešní hostia. Juraj, zlož sa. Áno, nedostane slovo, Juraj. Toto sú moji hostia, s ktorými už 7 rokov pravidelne sa stretávame v ateliéroch na Kolibe v televízii Joj pri príprave a vysielaní relácie Súdna sieň. No a teraz, ja by som vám ich tak v stručnosti rád predstavil. Každému samozrejme dám slovo, sú to veľmi príjemní ľudia. Ja musím povedať, že nestretol som sa v takej svojej spolupráci s ľuďmi, kde by nastal za 7 rokov nejaký konflikt. Všetko vždycky prebieha krásne, máme sa radi, chodíme spolu na rôzne akcie, party. No a teraz som rád, že dnes prvýkrát po tých 7 rokoch ich mám tu, vo zvolenie doma, že nemusím cestovať za ním ja. A neviem, tak hádam by sme dali prvé slovo tým sudcom, a konkrétne možno teda dáma má prednosť, takže dámy a páni, predstavím vám Janku Buršákovú, to je naše zlatíčko, pani sudkyňa, ktorá je síce citlivá, vnímavá, ale spravodlivá, rozhodná. A ja ťa, Janka, poprosím, aby si nám krátko tak sa predstavila, pretože mnohí ľudia možno o tebe nevedia vôbec nič, mnohí ste o nej možno niečo čítali, ale tak, Janka, keby si mala o sebe niečo povedať, tak v skrátke, daj to podstatné. No uvidíme, skúsime v skratke. V prvom rade vás, milí zvolenčania, všetkých srdečne pozdravujem. Veľmi som sa tešila, že sem prídeme, ale nie len ja sama, ale všetci moji kolegovia zo Súdnej siene. To je pre mňa najpodstatnejšie. My sme takí tímoví hráči. Vieme pracovať aj samostatne, pochopiteľne, ale tím to je lepšie. Zvolen poznám trošku, chodievam aj do divadla, námestie máte krásne, stretla som sa tu s mnohými príjemnými ľuďmi a dúfam, že aj do budúcna sa ešte budem stretávať, vďaka Radkovi. No dobré, Janka, ale teraz povedzme si niečo teda o tebe, pretože ľudia ťa väčšinou stotožňujú s tou sudkyňou zo Súdnej siene, ale čo si v skutočnosti, odkiaľ si prišla, ako si sa dostala k Súdnej sieni? To som už si povedal, Janka, naozaj aj K, Janka Buršáková aj v občianskom preukaze. No ja približím, že ona pochádza z Nitry, ale čo si robila pred Súdnou sieňou, ako si sa dostala teda do Súdnej siene? Ja som vyštudovala záhradníctvo, ja som kvetinár v Brne, v Lednici, na Morave, ešte začia z Československa, jediná škola na celom, teda v celom Československu. No a potom chvíľku som v tom obore robila, aj rôzne iné odvetvia som navštívila, lebo to bolo také obdobie, že sem tam sa aj po pol roku menilo zamestnanie, že dávali na dobu určitú na pol roka. Medzi tým sa mi narodili postupne dvaja synovia, nám teda, aby som nebola, že sama, mama aj manžela samozrejme. No, počas školy, ešte pred vysokou školou, som veľa hrávala divadla, recitovávala som, tak vtedy som túžila byť herečka, že vyskúšam to. Bola som aj na prijímačkách, lebo vlastne nič som si, neublížila som si so školou, pretože ja tak, ako doteraz bývajú na konzervatóriu prijímačky skôr, než sa na iných vysokých školách robia. No a dostala som sa až do predposledného kola. Do posledného ma už nepustili, lebo asi by bola zo mňa herečka. Ale, čo je zaujímavé, to skočím trošku do Súdnej siene, čo hovorí voice-over na začiatku a na konci, ako sa ten príbeh vyvíja na začiatku a ako na konci skončí, to hovorí Peter Rufus, herec, a je to synovec Milana Rufusa, básnika, už zomrelého, ktorého som ja mala vtedy v komisii. A okrem toho, mládeži to nepovie asi už veľa, ale v strednej generácii som mala národného umelca Viliama Záborského, a to bol tiež teda pán umelec, pán herec. Dobrý, Janka, ale že ty si nezostala pri tom zahraničení, ty si naopak hupla rovnými nohami do väzenskej práce, takže povedz nám stručnosti, ako to išlo ďalej. No, ja som taký, teraz síce sukňu nemám, ale ja som taký James Bond v ženskej sukni. Ja som robila, patrila som pod ministerstvo spravodlivosti, robila som 16 rokov vo väzenstve s odsúdenými ženami na rôznych postoch, aj priamo vo výkone trestu, aj ako pedagogička potom. Ako prvá žena som dostala v podstate prvú, tretiu nápravno-výchovnú skupinu, to boli aj vraždy, dnes po
zákon o ich úpravách už nie sú nápravno-výchovné skupiny, ale sú stupne stráženia, minimálny, stredný a maximálny. Takže tam som strávila najviac času, prežila som tam rôzne príbehy a osudy žien, aj okolia, aj sociálneho zázemia týchto odsúdených. A tak som sa dopracovala nakoniec až k súdnej sieni. No, takže to bol taký stručný pohľad do tvojej histórie. A treba povedať, neviem, či to spomenula, teraz som nepočul, že si majorka vo výslužbe. Áno, major vo výslužbe som, no to je fakt, ale to je nie nejak veľmi podstatné. Jedine v tom, keď pozerám niekedy pri všetkej úcte k policajtom, aj štátnym, aj mestským, keď niektorí tie mladé ucha, to nazvem, majú tam pár frčiek a správajú sa k občanom, ako keby boli zhotli múdrosť sveta. No ale neháčme všetkých do jedného vreca, samozrejme. Dobre, takže to bola tak skrátka Janka Buršáková, ale medzi nami jeden človek, ktorý tým policajtom bol. A to je náš sudca Jarko Pec, ktorého takisto vítam medzi nami. Jarko, vítaj. Pozdravujem všetkých Zvolenčanov, ďakujem. No, a teraz všetci sa pýtajú tak, že keď sa rozprávame, že a kto je tam teda skutočný advokát, sudca a tak ďalej. A ja vždycky poviem, že tak je to len náš Jarko. Tak povedz stručnosti teda, čo si ty robil, kým sa dostal do súdnej siene, kým ťa spoznalo, dá sa povedať, skoro celé Slovensko. Tak v podstate sa začínala klasický šiačia socializmu, skončil som gymnázium, vysokú školu ekonomickú a nejak ma to ťahlo k takej adrenalinovejšej robote, tá kancelária to moc nepasovalo. Tak som si dal žiadosť a stal som sa príslušníkom polície, ešte vtedy ZNB na hospodárskej kriminálke. S polícií som nakoniec strávil 20 rokov na rôznych postoch a robil som aj takú robotu, ktorá možno niekoho priťahuje v televízii, ale verte tomu, že realita není až taká pekná. Bol som 7 rokov vyšetrovateľom na vraždách. Ten 7 rokov som vyšetroval vraždy a vrahov. A to, čo ukazujú v televízii, sa síce pekne pozerá, ale tá realita je skutočne oveľa krutejšia. A priznám sa, že ja dnes, keď pozerám televíziu, kde je akékoľvek násilie, akákoľvek krv, akákoľvek zbytočná bitka, ja to prepínam. Keď som videl, čo to prinášalo v živote, ja to pozerať nemusím. Dneska je toho bohužiaľ plná televízia, ale zrejme niekomu inému sa to páči, ale mne už nie. No dobre, a potom ako sa dostal teda k tej súdnej sieni tiež? Kto ťa zavolal na konkurs, alebo ako to bolo? No ja som po 20 rokoch odišiel zo služby polície s tým, že som mal tedy 43 rokov a som si povedal, že ešte sa dá niečo v tej kariére urobiť po 50-ke, už väčšinou človek ťažko začína. A keďže som mal okrem policajných škôl všetky školy civilné, tak som skúsil advokáciu. A vlastne počas tých koncipientských čiast, ktoré som si musel prežiť napriek 20-ročnej praxi, tak ako každý iný mladý študent, tak som sa vlastne stal advokátom. A jedna moja klientka bola známou dramaturgičky tejto relácie. Keď sa táto relácia chystala, tak mi vlastne naznačila, že by tam potrebovali niekoho, kto trošku aj priňuchol k tej nejakej justičnej realite, to nazvime. No a tak ma oslovili a ja som to na začiatku bral len ako nejakú takú výzvu, že možno natočíme 50 dielov a týmto všetko skončí. A nikdy v živote som nemal vzťah k nejakej kultúre, k nejakému umeniu alebo niečomu podobnému. No a potom zrazu z toho bolo 20 dielov, zmluva na pol roka, zmluva na rok, no a tak toto už ťahneme so všetkými, čo tu sú, 8 rok. No a ešte na teba prezradím. No, výborne, zatlieskajte kľudne. Zaslúžime si to, podľa mňa. Lebo je to taký fenomén, presne 7 rokov ťahať jednu reláciu v kuse, deň čo deň na obrazovke. No, to sa nevidí každý deň. Jarko, ale presne ešte raz poďme trošku do tvojho súkromia, pretože ty máš jednu slávnu dcéru, šikovnú. No povedz o nej to ty viac. No ja mám dve šikovné dcery, len každá je šikovná v niečom inom. Inom, tak. Jedna v podstate po nejakom 5-ročnom vzťahu zobrali sa a máme dneska polročného vnúčika Matiasa, ktorého všetci hýčkame a dcera sa rozčuluje, že ho stále nosíme na rukách. Je čo potom s ním bude? Druhá dcera, tá sa vrhla na športovú kariéru a v podstate niekoľkonásobná majsterka Slovenska, dneska dvojnásobná majsterka Bundesligy, hráva Champions League, proste dotiahla to niekde v športe tak ďalej, že ani som to nikdy nemyslel, že sa to niekedy podarí. A ona je taký drič, ona si to v podstate poctivo tých 15 rokov tak vydrela, že až mi jej niekedy bolo ľúto, nemala času ísť napríklad ani len na rande niekedy. Takže proste je za tou drinou, no dneska zbiera ovocie slávy, ale také zaslúžené, vydreté, odpracované. Všetko má svoju cenu, aj sláva má svoju cenu, aj peniaze majú svoju cenu. Takže zatiaľ, dámy a páni, Jarko Pec, náš sudca. Ďakujem pekne. Teraz dám ešte priestor
ďalšej dáme, kým si dáme takú jednu pesničku, a ja medzi nami takisto vítam Milku Lorincovú, ktorú poznáte v súdnej sieni ako kolisnú opatrovničku, ktorá chráni záujmy detí. Proste vždy sa zastane deti, vždy je na tej strane spravodlivosti. Milka, veľmi vzácny človek je Milka. Možno teraz, keď vám ona sama porozpráva v skratke o tom, ako sa dostala k súdnej sieni, alebo čo všetko zažila predtým, možno nebudete veriť, ale nechám to teda na ňu, Milka. Takže priblíž týmto ľuďom, ako si vlastne začínala, tiež si sa chcela stať herečkou a tak ďalej, alebo ako si začínala svoje kroky pred kamerou? Ja pochádzam z malej banickej dedinky Smolník a samozrejme ako každý dievča v takej malej oblasti a v dedinke chcela byť herečkou. Takže sa to zapájalo do recitačných súťaží, do rôznych divadelných predstavení. Lenže môj otec, ktorý bol bánik, tak povedal, že on nepracuje tak ťažko, aby sa stala som komediantka, že musí vyštudovať teda nejaké seriózne povolanie. Takže ja som vyštudovala právo, no ale nikdy som ho nerobila, lebo hneď po skončení fakulty právnickej som odišla do zahraničného obchodu. Vedela som jazyky, tak som to využila. Robila som v Slovarte, podnik zahraničného obchodu s vývozom a dovozom. V podstate celej kultúry mal monopolné postavenie. Neskôr som šla do Inchebi zase robiť výstavníctvo a v 91. som vlastne sa rozhodla a založila som si vlastnú full-servisovú reklamnú agentúru. No dobre, lenže medzi tým, alebo teda keď si bola o pár rokov teda mladšia, nechcem povedať, že teraz ano. Si veľmi, veľmi, nechcem povedať to slovo, ty si bola proste jedným slovom modelka. Mala si naštartovanú úspešnú kariéru, ale povedz o tom viac. Áno. Ja počas štúdia na právnickej fakulte vlastne som začala hrať. Mňa objavil pán Uher, čo som veľmi rada, lebo patrí medzi najvýznamnejších slovenských režisérov. Takže ja som natočila asi 11 filmov. Keby som mal pušku, keby som mal dievča s pánom Ťapakom, Zrelá mladosť, Biela stužka v tvojich vlasoch, všetky ženy mojho muža a tak ďalej. Dokonca aj jednu záhradničnú produkciu Letný deň s fínskym režisérom. No a neskôr som sa zúčastnila takej súťaži v Prahe, ktorú som vyhrala, hľadali najfotogenickejšiu tvár do modného časopisu Žena a Moda a žena, tak, a ktorú som spomedzi 3000 účastníkov vyhrala. Zaujímavé je... Ale ešte pozor, ešte teraz jedna pikoška. Áno, že tam som sa vlastne stretla s Ivanou Celničkou, dnes Ivanou Trumpovou, ktorá vlastne sa niekde skončila v prvej desiatke. Takže to bolo také môj najzácnejší trón. Porazila Trumpovú, Milka. Áno. Ako modelka teda. A potom som vlastne 5 rokov už v tej Prahe pravidelne robila s Fred Kramerom, ktorý bol jeden veľmi známy reklamný fotograf a veľmi dobrý fotograf. Robila som pre hlavne fotografie pre vlasové šampóny, pre nemeckú firmu, Jablonec, bižutériu, šperky a tak ďalej. Ja som bola malá, takže ja som nikdy nemala nejakú ambíciu postaviť sa na molo. No ale v 74. som skončila právnickú fakultu a už som sa musela zamestnať, tak som nastúpila vlastne do Slovartu. A tým, že som bola registrovaná v agentúrach, takže keď hľadali obsadenie do súdnej siene, tak ma na základe castingu tiež angažovali do úlohy kolisnej opatrovničky. A ešte jedna taká pikoška z Milkinho života. Našla si manžela, zaľúbila sa, má rodinu a manžel je honorárnym konzulom Dánskeho kráľovstva na Slovensku. A vôbec prvýkrát po vzniku samostatnej Slovenskej republiky navštívila vôbec akákoľvek kráľovna alebo kráľ z kráľovskej rodiny, práve dánska kráľovna Slovensko, a to vďaka tvojmu manželovi. Áno? Áno, áno. Takže ja som si tiež našla manžela klasicky v zamestnaní vo firme a on neskôr vlastne už tú funkciu generálneho honorárneho konzula Dánskeho kráľovstva robí vyše 20 rokov, 24 presne, takže som mala možnosť, aj my máme tu čest každé 4 roky na pozvanie Dánskej kráľovnej, sa s nimi stretnúť osobne. Aký sú to ľudia? Aký je to pocit, keď stretneš kráľovnú z očí v oči, môžete sa rozprávať, chodíš na tie rôzne párty? Ja mám nepredstaviteľnú trému.
tému, pretože samozrejme to so mnou vždy zatočí a vždy sa bojím vlastne, akú otázku dostanem, aby som vedela správne a podľa protokolu zareagovať. Ale tam nie je taký dostatok času, tak to vždy prenechám manžela, vždy mu poviem, ujmi sa vedenia. Ale mne robí ešte aj úklon, problém, ja si vždy zmýlim nohu alebo niečo. Ale ako, tak samozrejme, že to je výnimka, pretože ako stretnúť sa s členmi, ako so všetkými členmi kráľovskej rodiny je ohromné. A je to samozrejme zážitok na celý život, ale okrem toho my máme možnosť poznať počas toho týždňa, sa zúčastňujeme workshopov a máme rôzne výlety, ktoré sú organizované buď ministerstvom, alebo obchodnou dánskou komorou. Takže je to nesmierne zaujímavé. Dámy a páni, takže to v skratke bola Milka Levincová, kolízna opatrovnička.